opakujem dookola. Už si tu fakt pripadám pri vás ako papagaj, veď nie ste malé deti, tak sa aspoň chvíľočku počúvajme. Už sme všeličo doriešili, máme aj vybratú plnku na tortu, áno, prišli vám oznámka, krásne sú. Zhodli sme sa konečne na farbe, ale ešte stále nemáme doriešený únos triednej. Vítam všetkých! Siema Tomi! Siema! Olej, kde si zase bol? Veď už dávno zvonilo. Prepáčte, no ja som bol na vecku. Na to si mal ale prestávku, Olek. No ale viete, no, nestihol som to veľa papám. Prepáčte. Prosím ťa, sadni si už konečne. Kto dnes chýba? Týždenníci, Tomáš, Belák, Nika. Nikto? To je výnimočná situácia. Pozrite sa, zasa tu chýbajú nejaké podpisy. Chcete byť týždenníci ešte aj budúci týždeň? Nika, prosím ťa, zober si to a daj to všetky podpísať. Či sa mi ďakujem? Nezabudnite na to, či ten únos. No, OK, tak teraz prejdeme nejaké iné veci. Stále máte problém s prezňovaním sa, že si má pracovačku sa sťažujú. Tu Ara 1, papagaj práve vylieta z hniezda, prepínam. Rozumiem, Ara 1. Tady Ara 2, papoušek přelétá. Ara 4, papagaj vlieta do klietky. Rozumiem, Ara 4.
Ara 1, 2, 3, 4, máme problém! Všetko pod kontrolou. Nebojte sa, vnútri máme svojho človeka. Máte ju? Je v kufru. Tak čo, máte ju? Áno, je v kufri. V kufri? Takú malú vec? Malú? Veď sa choď pozrieť sám. Co? Ja pierdolę. Čo vy ste sprostí? Si mali mi triednu knihu, a nie triednu. Čo? Čo? A kto má teraz ten do knihu? Asi Vika. Vika? No? Niky? Čau. Máš triednu knihu? Máme prúser jak hovado. Príď rýchlo sem. Jasné, mám. Dobre, Nika ju donesie. Preboha, piataci, vy ste sa úplne zbláznili?
čo tu robím? Tak tomuto fakt neverím, že niečo takéto ste urobili. Veď zase ste ma nepočúvali, alebo čo? Toto vám fakt prejde len vtedy a neohlasím to na polícii, ak mi vrátite triednu knihu. Stala sa taká vec. Dajcie mu to za to, nenatočím. Teraz keď dvihnem na teba, tak už môžeš, hej? Musí mal. Teraz keď dvihnem na teba foťak, tak už môžeš, dobre? Neviem, ako to dám. Červená. Nejde to, že stojí, neboj sa. Pardon. To iba pár sekúnd. Nepozrieť na mňa. Nie, vážne, chalani, ale buď... Poďte. Môžeš. Je v kufru. Stoj. Môžete. Je v kufru. Môžeš. Čo ste sprostí? Si mali unieť triednu knihu a nie triednu. Môžeš. A čo vy ste sprostí? Si mali... Môžeš. Húaa.